Majo, víš, jak ťa naolej, budeš smrť jak kurva. No však to. Zajebeš ho. Nechaj to smrdí. Marek, ty si čistokrvný negánsky cigáň. Natrieva sa kurva s pičovinami negerskými, indiánskymi. Tuto na Sahare pičoviny robíš. V kokote. Kam ideme včera? Pozajtra, nie? Aj pozajtra. Dajme Kam to. pozajtra? Uvidíme. Uvidíme, paľke zavoláme. Na to nie. To, koľko to prašivého. Na traktory dojde, pa nie? To nie? Pa nie? Ideme raz? To je Marek vás smrala ponožka, ty kokot. Zajeb ho už. Poď. To by sa mi chcelo. Potrebujem trocha do tej, keď mu nerozumiem papulu. Viem na to, Marek. A to prečo si holí? Poď k nám hlavne, nech to vidíš, keď mu rozbijem tú chrapač. Vyjebanú papulu, cigánsku, galánsku. Ty kokot, Majo. Mi ho smradla, ono už všelijakú chrapavú. On tomu neverí. Čomu? Nikto vie, že sa môže stať. Jamaský Bobob môže vyhrať. Majo, na čisto teraz ide naša pesnička. Pán, Aj, daj ešte. už to nezvládne. Teraz to zajebe Domino. To mne pomôže s Daj mu textom. jazyčkou. Tak. Máš tu hatrá. Repite. Na dneska ešte, môže? Mám tu, mám. More však už je, bratko. Potom však. Po obede. Dojebal to. Dneska po obede. Je to bookmaker zo sovietského klubu. Pičuješ kurva gole. To tu je, ráno do srdca. Už neodkolema. Ešte nie teraz. Ja to mám. Dobre si to dal. Nebehám, no si dá mimo brelak smál. Som sa nedošťal, jak ty. Ty koko, ty sa doštíš a tam budeš spať do piče. Hovno. Majo, kurva, Majo. Mám. Kurva, Majo, bojím sa more. No tak ja ti vidím. Zajebaný more. Nemôžeš zavrieť, oči na chvíľu. Daj mu sa kurva, môžeš byť. Nerob. Dajte mi pokoj, hoďte sa na vlaku. Dajte mi robu. Ale keď ty si taký bezvládny, taká dobrá koríde. Tak ako že keď som náš na mňa. Kto to bol? Marek, to si ja pamätám dobre. Poď